Už pri ľahkom prieskume internetu zistíte, že v súvislosti s účinkami olivového oleja boli za posledné 10 ročia podniknuté stovky štúdií a výskumov. Závery mnohých z nich sú viac ako pozitívne a dokladá ich aj znížený výskyt niektorých druhov zdravotných problémov v oblasti Stredomoria. Práve táto kolíska olivového oleja sa prirodzene vyznačuje jeho najväčším zastúpením v strave. Vďaka tomu sa jej obyvatelia tešia menšiemu výskytu srdcových chorôb a niektorých druhov rakoviny, ako je tomu v ostatnom vyspelom svete. No okrem toho existujú náznaky, že olivový olej pozitívne vplýva na mnoho ďalších vecí a všetky vám predstavíme v tomto videu. V prvom rade však zdôrazníme, že nie je olivový olej ako olivový olej. V obchodoch bežne dostanete aj jeho lacné verzie, ktoré sú zvyčajne vyrábané z výliskou. Tie vznikajú pri produkcii najkvalitnejšej verzie olivového oleja, ktorú poznáme ako extra panenskú. Napriek tomu sú však zdravšie ako bežné rastlinné oleje typu repkový alebo slnečnicový. Za to vďačia vitamínom A, D, E a K, mononasýteným tukom a antioxidantom. V olivovom oleji teda nájdete všetky tieto látky a pokiaľ si ich chcete dopriať v najvyššej kvalite, určite siahnite po jeho extra panenskej verzii, ktorá má najlepšie výsledky v nasledovných oblastiach. Poprvé, chronické ochorenia. Ako sme už spomenuli, kvalitný olivový olej je bohatý na antioxidanty. Vďaka tomu môže predchádzať vzniku chronických ochorení a niektoré štúdie naznačujú aj pozitívny vplyv v oblasti prevencie rakoviny. Po druhé, protizápalové účinky. Spomenuté antioxidanty sa vyznačujú aj protizápalovými účinkami. Vďaka nim je olivový olej vítaným pomocníkom pri zachovávaní zdravia a funkcie tráviaceho traktu. Po tretie, protirakovinové účinky. Aj za týmto efektom stoja antioxidanty. Ich vplyv na boj s voľnými radikálmi, ktoré spôsobujú oxidačné poškodenie buniek, je už dobre vysledovaný. A keďže je olivový olej bohatý na antioxidanty, predstavuje aj pomôcku pri prevencii pred rakovinou. Správnosť týchto záverov naznačuje aj fakt, že sa v populácii žijúcej v oblasti Stredomoria vyskytujú niektoré druhy rakoviny menej ako v iných častiach vyspelého sveta. Po štvrté, prevencia cukrovky. Jednou z vlastností olivového oleja je, že pomáha stabilizovať hladinu cukru v krvi. V tomto smere sa javí byť výnimočne efektívny pri cukrovke typu 2 a na základe jednej štúdie vyšlo, že pravidelná konzumácia olivového oleja znížila jej riziko až o 40%. Číslo 5. Prevencia srdcových chorôb. Podobne ako pri rakovine, aj pri srdcových chorobách je dlhodobo vysledované, že sa tešia menšiemu výskytu v oblasti Stredomoria. Podľa výskumov vedie pravidelné užívanie olivového oleja, respektíve konzumácia stravy, ktorý je naň bohatý, k zlepšeniu krvného tlaku. Ten je príčinou mnohých srdcových chorôb, takže ak chcete zvýšiť pravdepodobnosť, že sa im vyvarujete, konzumujte veľa olivového oleja. Číslo 6. Dobrý vplyv na váhu. Používanie oleja v strave sa tradične spája s nadváhou, pri olivovom oleji to však neplatí. Niektoré štúdie naznačujú dokonca úbytok váhy, ostatné sa zhodujú na tom, že nespôsobuje jej nárast. V tomto smere je presvedčivou najmä štúdia, ktorá prebiehala 30 mesiacov na 7 000 španielských študentov. Jej výsledky preukázali, že konzumácia veľkého množstva olivového oleja neviedla k nárastu hmotnosti. Po 7. Prevencia mŕtvice. Podľa 2 rozsiahlych štúdií prispieva pravidelné užívanie olivového oleja k zníženiu rizika mŕtvice. Vďaka svojim vlastnostiam zlepšuje krvný obeh, v tomto konkrétnom prípade prietok krvi do mozgu. A keďže sa vo vyspelom svete zaraďuje mŕtvica medzi časté príčiny úmrtia, môžete si pravidelnú konzumáciou olivového oleja zvýšiť pravdepodobnosť, že sa jej vyvarujete. Po 8. Antibakteriálne vlastnosti. Podľa štúdií je olivový olej veľmi efektívny pri boji s baktériou Helicobacter pylori, ktorá sa vyskytuje v žalúdku. Môže viesť ku vzniku žalúdočných vredov alebo rakoviny žalúdka a štúdie preukázali, že pravidelné užívanie olivového oleja dokáže zabiť až 8 jej kmeňov. Konkrétne sa skúmal účinok 30 gramov olivového oleja denne, ktorý preukázal odstránenie tejto baktérie u 10 až 40% ľudí počas 2 týždňov užívania. Ďalšie benefity.
Medzi zatiaľ nepotvrdené benefity pravidelného užívania olivového oleja patrí napríklad prevencia proti Alzheimerovej chorobe alebo reumatitíde. V oboch prípadoch však ide o závery predbežných výskumov, ktoré aj keby sa potvrdili, nerobia z olivového oleja všeliek. Môže pomáhať znižovať riziko oboch chorôb, ale nevylučuje ho. Samostatnou kapitolou sú potom účinky olivového oleja na pleť. V tejto oblasti siaha využitie olivového oleja od hydratácie cez peelingy až po ochranu po opaľovaní. Olivový olej je teda vítaným pomocníkom v zdravom životnom štýle popri jeho úžasných chuťových vlastnostiach. Majte však na pamäti, že na kvalite záleží a pre najlepšie účinky siahajte po najkvalitnejších olivových olejoch. Pre nás Vespanian je kvalita produktu na prvom mieste a sme výhradným dovozcom viacerých španielskych olejov, ktoré sa píšia svetovými oceneniami kvality.